Slovo máte pán predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja. Vážené magnificencie, vážený pán primátor mesta Trenčín, ctení hostia a samozrejme milí súťažiaci. Som veľmi rád, že sa už po 10. krát koná táto súťaž Trenčiansky robotický deň. A to, čo mi povedal pán riaditeľ našej školy pod Sokolicami, ktorá teda spoluorganizuje tento už poradný 10. robotický deň. Práve tento 10. ročník je významný tým, že je najviac súťažiacich, ktorých je takmer 100, nejakých 97, a to si myslím, že svedčí o všetkom, že naozaj tento robotický deň je zaujímavý a práve počas tohto robotického dňa sa môžu predstaviť nielen žiaci základných, stredných, ale aj vysokých škôl takéto súťaži, predstavovať robotov, a myslím si, že ako povedal jeden známy človek, že škola hrov, tak myslím, že toto je tiež jeden z tých prípadov, ktoré naozaj ukazujú, že sa dá aj určitým spôsobom, hraným spôsobom robiť zaujímavé veci, zaujímavé projekty, a my podporujeme samozrejme takéto konanie takýchto súťaží. Myslím si, že pán riaditeľ Poklík dokazuje, že naozaj organizácia je výnimočná, vynikajúca, a dokonca tento rok pred pár týždňami organizovali aj výstavu Zemi, celoslovenskú výstavu Zemi, ktorá tiež veľmi dobre dopadla. My o malú chvíľku podpíšeme v priestoroch Expa ďalšie memorandum o spolupráci práve medzi touto školou, strednoodbornou školou pod Sokolicami, a ďalšími podnikateľskými subjektami, ktoré v tomto regióne a v tomto meste podnikajú, zamestnávajú ľudí, aby sme takýmto spôsobom podporili aj ten systém duálneho vzdelávania. Dnes je 1. apríl, ale naozaj nezačujem. Dnešným dňom vstupuje nová zákona o odbornom vzdelávaní do praxe, a práve dnes je ten deň, kedy môžu aj zamestnávateľia viac komunikovať práve s týmito jednotlivými školami. Možno aj dnešný deň, toto dnešné stretnutie je určitý priestor na to, aby zamestnávateľia mohli komunikovať s niektorými žiakmi, osloviť a prípadne ich aj v týchto spoločnostiach zamestnať. Ja chcem poďakovať ešte raz všetkým organizátorom za to, ako organizujú túto súťaž, túto výstavu prác jednotlivých študentov, a ja pevne verím, že si tento robotický deň nájde svoje miesto aj v tých ďalších rokoch, a my to budeme vám podporovať. Ešte raz chcem poďakovať všetkým za skvelú organizáciu, a my sa vám budali. Ďakujem. Poprosím, aby na území mesta privítal túto robotickú spoločnosť primátor tohto mesta pán Richard Rytinček. Vážený pán predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, vážení predstavitelia univerzít, vzdelávacích inštitúcií, vážený pán riaditeľ Poklík, vážený pán predseda predstavenstva mesta. Ja budem stručný. Chcel by som sa poďakovať pánovi riaditeľovi Poklíkovi, ktorý vymyslel túto akciu pred 10 rokmi. Veľké veci sa dejú v hlavách ľudí a niekedy sa dokážu vynikajúce myšlienky rozvinúť do skvelých výsledkov. 10. ročník robotického dňa je výsledkom ľudí, výmyslu pána riaditeľa, ktorý si povedal, že študenti potrebujú kreatívne súťažiť a byť kreatívni. Nakoniec z toho vzniklo niečo, čo dnes je dobrou pôdou pre zamestnávateľov, pretože jeho študenti sú úspešní aj po štúdiu a sú zamestnaní v rôznych zaujímavých spoločnostiach. Prináša nové myšlienky, prináša nových vzdelaných ľudí do nášho systému. Hovorí sa, že vzdelanie je najväčšou devizou každého mesta, kraja a štátu. Takže keď by ľudí, ako je pán Poklík, bolo čo najviac, my ako mesto sme na to veľmi hrdí, pyšní a ďakujeme za to, čo pre toto mesto robí aj tým, ako sa celé veci vymýšľa, veľa vám všetko dobré, ďakujem. Teraz by som poprosila, aby krátko
privítal na tejto pôde všetkých účastníkov 10. ročníka Trenčianskeho robotického dňa a aj pán inžinier Štefan Grafko, predseda predstavenstva Expo Center akciová spoločnosť Trenčín. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som v mene vedenia firmy Expo Centrum vás všetkých srdečne privítal na našej pôde. Je pre nás skutočne cťou, že môžeme sa podieľať na organizácii takéhoto skvelého podujatia. Lebo robot je finál, ale každý komponent, čo ide do tohto finálu, vyžaduje obrovský ľudský portier, šikovnosť a a toto, čo vidíme okolo seba, by mala byť, a verím, že bude budúcnosť Slovenska. Toľko šikovnosti a a to je tu skoncentrované, sa nájde málo kde a práve od toho čníru až po ľudí, ktorí sa vysokoškolsky vzdelávajú. Ako som povedal, je to pre nás ozajstná imidžovka a ceníme si to, že takéto podujatie tu je. A ja tomuto podujatiu želám ďalších minimálne 10 rokov a verím, že spoločne sa tu stretneme a budú všetky haly plné a budeme môcť konštatovať, že to, čo pán inžinier Kopic zasial, sa nádherne rozrástlo. Cíte sa v našom areáli dobre a takisto užite si aj mesto Trenčín, ako vás pán primátor privítal. Ďakujem. No a v tejto chvíli už poprosím, aby sa mu tu mne prišiel riaditeľ Strednej odbornej školy Podsebolica Miškovanská, Bož Poklík, a s ním by som požiadala, aby prišiel k nám pán Alfred Sutka. Tohto pána som vám ešte predstavovala. Je to pán z partnerskej školy, zo Strednej odbornej školy v nemeckom Koblenci. Vďaka nemu existuje medzi týmito dvoma školami v Nemecku a na Slovensku, v Koblenci a v Trenčíne, existuje veľmi krásna spolupráca. Študenti z Trenčína pravidelne každý rok navštevujú túto partnerskú školu. Prečo som pozvala sem k nám pána Alfreda Sutku? Jeho pôsobenie na tejto škole končí. Ja som sa rada skôr ako slávnostne obchodné jubilej 10. ročník Trenčianskeho robotického dňa. Rada by som sa ho spýtala, ako by ste zhodnotili uplynulých viac ako 10 rokov a čo by ste zaželali do ďalšieho pôsobenia jednak škola a jednak tohto podujatiu. In these 10 years, our collaboration is growing from the first small part to big. Naša spolupráca začala už pred 10 rokmi, najskôr z malej časti. And my impression is, especially we have partners in whole Europe, in 12 countries. A moja skúsenosť je s partnermi z celej Európy, pretože naša škola má partnerstva v celej Európskej únii. But our Slovak partner is the most well-organized partner, and every year we make one success. And for me it is, unfortunately, I'm retired now with 67 years. A náš slovenský partner patrí k najlepším, ktoré máme, spolupracuje sa nám s nimi veľmi dobre, je nám veľkou radosťou pokračovať, ale každoročne, keď sem prichádzame, je úspechom nielen z Trenčianskeho robotického dňa, ale aj na našej škole, kde sem prídeme. But I'm convinced that in the next years a team from our school will come to here and show our new ideas, and we hope that I can now as guest also. Thank you. A dúfame, že spolupráca našich škôl sa
bude v budúcnosti ďalej rozvíjať, prídu nové myšlienky, pedagógovia a študenti budú mať dosily pre ďalšiu spoluprácu, na ktorú sa veľmi tešíme. Ďakujeme. Takže skutočne je to pravda. Sme radi, že máme takúto školu a sme radi, že máme takúto súťaž. Takže do budúcich ročníkov si želám samozrejme zanietených pedagógov, zanietených organizátorov a samozrejme aj takú milú a perfektnú konferenciérku. Tak, pán riaditeľ, ja teraz neviem, že na čo myslíte? Či na tých uplynulých 10 rokov alebo na tých ďalších 10? Padne slova o tom, že získame tu na pavilónov dosť. A aká je vaša vízia do tých ďalších rokov? No hlavne rozvíjať spoluprácu s základnými, strednými, vysokými školami a to, čo vidíte posledných 3 rokov, tak je vlastne spolupráca s podnikmi, ktoré sú lídrami v oblasti strojárstva a elektrotechniky na Slovensku. Takže už tu na mieste si naozaj vyhľadávajú talenty a rozprávajú sa bez výnimky o nejakých základných, stredných a vysokých škôl o tom, čo je pre nich dôležité v oblasti techniky. Takže my vidíme tie výmenné rozhovory a vlastne tú tvorivosť, ktorá vzniká v tomto tvorivom prostredí ako veľmi dôležitý prvok vlastne tejto akcie. Je to jeden z tých hlavných cieľov, ktorý my sme si stanovili pred 10 rokmi. Ja sa chcem ešte ďalej poďakovať, že nie sú tu zástupcovia ministerstva školstva a je pravdou, že to, aby vyhlasovateľom tejto súťaže bolo ministerstvo školstva, tak je pravdou, že to bola iniciatíva ministerstva školstva. Ja ďakujem všetkým, ktorí prijali pozvanie na tento jubilejný ročník. Keď som hovoril o tom, že tie ročníky nie sú výnimočný, tak tento ročník je výnimočný tým, že máme najviac súťažiach v celej histórii vo všetkých kategóriách, teda máme 97 súťažiacich, to je naozaj obrovské číslo, ja som zvedavý, ako to naši hodnotitelia zvládnu, to je ten hodiny. No a samozrejme, že ďakujem všetkým hostom, ďakujem všetkým vysokým školám, ďakujem všetkým zástupcom podnikov, ďakujem pánovi primátorovi, ďakujem pánovi predsedovi, ďakujem pánovi generálnemu riaditeľovi za tie príhovory. Je to samozrejme s obrovskou motiváciou tie slova, a ja sa želám, že aby ročník bol ešte väčší. Ďakujem veľmi pekne.